Čaute, moje meno je Páďa a ja vás nevítam pri Miškinom novom videu. To som posrala. Z dôvodu, že to Páďa posrala, tak vás predsa len pri videu vítam ja, Miška. Čaute! Dnes sa spoločne pozrieme na to, prečo všetci, teda takmer všetci, ale povedala by som, že všetci nemčinu nenávidíme. Poďme na to. Určite to poznáte, sedíte na hodine nemčiny, pozriete na hodinky a tie hodinky nie, že sa nehýbu, oni idú normálne, že dozadu. Toto sa deje na slovenčine, matematike, ale najmä, podotýkam najmä na nemčine, ktoré predpokladám, že takmer nikto nerozumie, tak prečo by chceli pre Boha odpovedať. A vtedy začínate veriť v Hadesa, Poseidona a dokonca niekedy aj v o dosť divnejšie božstvá a čary. No, Miška, tak keď vidím, ako sa veľmi modlíš, tak poď. No poď. Nemčina je v živote dôležitá a svoje nám o tom určite raz za čas povedia aj naši profesori. Decka, vy tu nemčinu naozaj potrebujete. Všade naokolo sú nemecké firmy, dostanete sa do Nemecka, nájdete si nemeckého priateľa a neviem koho ešte, možno niekoho. Nemecko je všade, Nemecko sa stane z vás. A čo potom? No, vy jasne, že budete rozumieť, lebo prečo? Lebo ste nedávali pozor na nemčine, nevedeli si povedať Abmachierungskur ani nič iné. No kto má toto vydržať? Odchádzam. V tomto štádiu štúdia vašej nemčiny je vám už úplne jedno, ako vyzeráte, pretože profesorke, vám aj vašim spolužiakom je úplne jasné, kde na tom inteligenčne ste. A patrične to dávate najavo aj vašou mimikou. Situácia. Snažte sa povedať nejaké nemecké slovíčko a ono vám to fakt, že nejde. Cítite sa ako pán detektív v Ružovom panterovi, keď ani za Boha nevedia povedať hamburger a vy sa snažíte do poslednej neviem čoho a takto nejako to reálne dopadá. Abmachierungskur, to si zapamätajte, to je odtučňovacia kúra. Pri tejto téme to budete jednoznačne potrebovať. Nič viac a nič menej. Iba Abmachierungskur. Michaela, prosím ťa, opakuj po mne. Abmachierungskur. Abmachierungskure. Abmachierungskur. Abmachierunze. Abmachierungskur. Michaela, sústreď sa. Abmachierunskure. Bez E. Abmachierunskurs. Ab. Trojkolka. Ab. Dom. Tak prejdeme na iné slovičko. Unternehmungslustig. Môj Instagram máte určite v popise, lebo Miška ho tam určite dá. Občas sú tam fotky s ňou, ale na mňa väčšinou sú tam fotky, teda bumerangy s ňou, lebo to treba. Hlavne počas matiky. Dobre, to už naozaj všetko. Ak sa mi to páčilo, dajte like, ak nie, tak dajte pokojne dislike. Všetko máte teda v popise a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dotedy sa majte krásne a čauko. V tomto štúdiu vašej nemčiny Du bist Nein.